Chránený poľovný revír Nízke Tatry je príkladom úspešnosti veľkoplošného manažovania voľne žijúcej jelenej zvery. Hlavnou zverou, ktorú obospodarujeme, je jelenia zver. Zhruba normované kmeňové stavy vo všetkých poľovných revíroch je skoro 900 kusov, takže nie to je málo. No a snaží sa nám celkom slušným spôsobom hospodáriť tú jeleniu zver. Hlavne poľovný revír Nízke Tatry chránený je našou takou výkladnou skriňou. Robíme za účelom inventarizácie, prehliadku zhodov, hlavne samčie jelenie zvery v tomto poľovnom revíri, ktorá nám slúži ako chovateľský ukazovateľ toho, čo v poľovných revíroch máme, a samozrejme aj pomoc pri love a obhospodarovaní jeleniov v nasledujúcej poľovníckej sezóne. A práve tá tohtoročná sezóna je zatiaľ veľmi úspešná. Aspoň pre dvoch poľovníkov z Českej republiky, ktorí prišli na Liptov loviť jelene. Nádherné prostredí Nízkych Tatér, to je pro nás něco úplně nového, a obtížnost lovu a ještě teda samozřejmě všechny přírodní podmínky, které tomu patří. Takže s tím se ze vším musíme vyrovnat, i ty kopce, ty strmé nahoru a zpátky ještě horší. Takže to je všechno to nádherné, které k tomu vlastně k tomu lovu jelenu, tomu vrcholu lovu z parkaté zvěře patří. Po celou tu dobu těch vycházek jsme samozřejmě se podrobovali tomu vedení jednotlivých členů toho doprovodu. Je to tady obrovsky těžký. My jsme samozřejmě lovili v lokalitách v Čechách. Na kilometr potřebujeme jelenia stáhnout. Hlas z vysielačky prerušil večernú diskusiu. A tak sme sa s chlapmi vybrali za uloveným jeleňom. My sme na odbočke na tú vrstevnicu a nevidíme ťa, alebo sme utopení. Horizont. Ja, vieš ako, je odbočka doľava a voda ide dolinkou. Kde si teraz o tej vody? Ja si myslím, že si toho jeleňa budeš dlho pamätať. Dlho to určite. Krásny lov. Gratulujem. Dobrý lov. Dobrý lov. Zdar. A dobrý jelen. Ďakujem moc. Jaro. Mimoriadne dôležitú úlohu pri poľovačke zohrávajú sprievodcovia. Tu v štátnom revíri sú to zamestnanci Lesov Slovenskej republiky. Ako vidíte, poľovačka na jeleňa vyžaduje aj dostatok fyzických síl. A navyše, títo chlapi musia počas ruje vstávať včas ráno. Tak, budíček niekedy o pol štvrtej. O štvrtej sa zídeme s hosťom. Nasleduje ranný pirš, kedy buď to vyjde, alebo to nevyjde. Potom celý deň v práci a skončí vám pracovná doba o 3. a o pol 4. sa začína večerný pirš, kedy ak sa podarí a býva to úspešné, tak ťahanie do nejakej 10. a ďalší deň odznova. Na 90% ten transport je ručný, ťahanie proste sú to horské terény, málo sprístupnené. Zídeme sa v stanovenom čase na nejakom mieste a spoločnými silami to ťaháme. Patrí sa urobiť výrad, dodržať tradície, pogratulovať hosťovi, ohodnotiť trofej, ohodnotiť lov. Je to bežné, že lesník vie nejaký signál zatrúbiť napríklad pri takomto slávnostnom odovzdávaní zálonku? Tak ja si myslím, že každý lesník by mal aspoň vedieť, alebo správny poľovník vedieť tie poľovnícke signály, ktoré sú základné na Slovensku, a tých, ktorí majú tú chuť, tak sa ich môžu aj naučiť. Povinnosťou sprievodcu je aj upraviť trofej, ktorá je potom vlastníctvom lovca. Horári tu na Liptove sú však chlapi na pravom mieste. Častokrát na úkor svojho voľného času, ale aj vlastných financií, auta či iných výdavkov sú ochotní robiť. Ako tvoje okolie, tvoja rodina vníma to, že v podstate celý september si, dá sa povedať, stále v lese s jeleňmi, s hosťami? Tak ja mám veľmi tolerantnú priateľku, ktorá mi aj pomáha, za čo jej chcem poďakovať. Pre človeka, ktorý to robí zo srdca, tak je to veľmi pekné obdobie.